Pozrite, tuto je krásny ten kameň, ten travertín. Tak to je vzácny kameň slovenský, ktorý nemá celkom obdobu, ten spišský travertín. A jak si vezmete tento parapet, tento prvý obvod, že jak je to krásne čisté. A zaujímavé, jak to prasklo na obidvoch stranách. Architekt sa vyznačuje tým, že žije s dobou a to ho ovplyvňuje celkový vývoj vo svete, takže nemôže žiť izolovane a musí mať prehľad, čo sa deje na Islande i v New Yorku. Ve strane som nebol. No tak nič ma tam nelákalo a tí, čo tam boli hlavne preto, lebo nevedeli robiť, ale ja som robiť vedel. Nerobil som kompromisy. Ja som išiel vždy za svojím cieľom. A môj cieľ bola dobrá architektúra.